ale mi to bolo dobré, aby ja počujem. Jeber Borkovi v fronte fleka! A keď chceš tam na koncu furega pozbíraš? Pozbíraš, keď máš zeku, že máš za čekami. Kerryho, kamarát? Hej, Borka. Kerryho, nie Kerryho. Ondo, to nemám trahu kamerovať, ale ako žarúka štýl. Goals.
nemáme 6 ani šľaka. Neskorší. No! A ja, bože. Bez prípravy treba streliť, ak Max strelil toto zľavu vtedy. Tak ja do nich nesnajú špica kopnúť. Bohu, čo môžem pripraviť. Čo? Mňa toto zrobila? Vytičku. To nie je možné 4 góly. A už teraz dávaj center tam. Pokúpať, bo jak bar zvrklo, tak to... No! Fajá! Dám mi góla! Vino.
Ježiš Mariu Kere! Zasahuj do hryska. Ja myslel, že to normálne rozhodne. Počúvaj, to sú znaš, tam hráč, táto rozumieš, to sebe poistí, to nepoistovní život. To ja myslel, že to tiež také šalení. To sú nenormálne, ja som mal tam mojej mami, ona sestra bola vydatá a ja